Čo môže byť krajšie ako rozžiariť radosťou detské očka? Záhoráckému Anielovi sa to i tohto roku opäť podarilo. Charitatívne občianske združenie urobilo krajšie Vianoce aj deťom z detského domova v Holíči. V sobotu 14. decembra ich obdarovalo vianočnými darčekmi. Už niekoľko rokov sa snažíme cez Vianoce spraviť radosť buď chorým deťom alebo deťom zo sociálne slabších rodín a takým, ktorí si nemôžu dožičiť tie darčeky, tak ako napríklad naše deti. Tento rok ako občianske združenie Záhorácky Aniel sme sa to snažili pojmu trošku vo veľkom a vlastne všetky takéto podobné zariadenia na celom Záhorí obšťastní darčekmi, čiže medzi nimi aj detský domov Holíč. Ja som rodená Holíčanka, preto je Holíč taká moja srdcovka. A vlastne je pre nás vo voľnom čase toto taká charitatívna akcia a robí nám obrovskú radosť vidieť tie rozžiarené detské očička, keď im dáme tie darčeky. Deti prijali darčeky s neskrývanou radosťou a značením. Vďaka šlachetným darcom si našli pod stromčekom to, po čom túžili. Dostali sme listy Ježiškovi, ktoré si napísali sami deti a na základe nich sme sa snažili zohnať darčeky adekvátne vlastne tomu, čo si písali, aby mali z toho radosť. Chcela by som poďakovať Záhoráckému Anielovi, že vo svojom voľnom čase organizátori zohnali kopec darčekov pre naše deti. Ako ste mohli vidieť, tak naozaj to spravilo veľkú radosť nielen im, ale aj nám, že sme mohli byť toho súčasťou a vidieť vlastne tie šťastné oči detí. A v druhom rade by som chcela poďakovať všetkým ľuďom, ktorí vlastne prispeli práve na takúto dobrú vec a poslali darčeky a teda ešte aj posielajú. Tak ďakujeme, naozaj veľmi pekne ďakujeme. A čo dodať na záver? Všetkým deťom Holíckeho domova zaželajme, aby nielen vďaka týmto darčekom boli ich tohtoročné Vianoce krajšie, šťastné a radosné, aby ich prežili v spokojnosti, v kruhu tých, ktorých majú najradšej.